Aleluja, Pán vám žené všetkým. A pokiaľ začneme so slovom, tak e, chcem odpovedať na jednu otázku, ktorú mi ľudia kladú tento čas a volajú, mu, pi, volajú mi, píšu mi často, že e, chcú riešiť jednu otázku a, a možno aj ty to riešiš doma nejak. A tá otázka je, Väčšinou ľudia sa ma pýtajú, a dokonca kresťania sa ma pýtajú, že či, je, či je s nimi Boh tento čas. A moja odpoveď je, pokiaľ Slovo Bože hovorí jasne, že až do skonania sveta, Biblia hovorí, že Boh nás neopustí, až do skonania sveta je s nami tak vieš, musíš, musíš nájsť si vo v slove, musíš vedieť slovo Bože, pretože slovo Bože ťa neoklame, vieš, niekedy prichádzajú nejaké ťažké časy, ale musíš vedieť, že Boh je s tebou. A vieš, ja chcem ťa tak utvrdiť, že Boh je s tebou a musíš vedieť, že aj ty si s Bohom a tedy to bude dobre. Takže tá otázka, ktorú mi volajú a kladú tento čas, že či je s nimi Boh, tak ja ti hovorím, že... Musíš to nájsť a musíš vedieť, že Boh je s tebou, že Boh ťa nikdy neopustí. Takže si najdi vo slove, ako písmo hovorí, že Boh je s nami a neopustí nás. Haleluja, toto je, toto je tá otázka, ktorú mi kladú teraz tento čas ľudia, píšu, mi volajú. Takže verím, že Boh je s tebou. Pokiaľ si nesrešil, pokiaľ si nejak neodišol, pokiaľ si neodišol od Boha, tak Boh je s tebou, vieš? A musíš vedieť, že aj ty si s Bohom. Halelúja. Takže poďme do slova. Haleluja. A verím tomu, že predošli tie dva kazne si vypočul a pokiaľ si to nevypočul, môžeš si to opustiť, môžeš pozrieť na našu stránku, ktorú máme. Je to na facebookovej stránke a tam nás nájdeš kresťanská milosť, kresťanské spoločenstvo Levoča, tak môžeš nás tam nájsť, môžeš si pustiť tu kázne predošle. A tak, ako som povedal, že budem slúžiť tretie posolstvo, tretia kázeň, budem slúžiť o církvi, ale takisto budem slúžiť na tému církev má byť pripravená na odchod a tuto je, tuto je tá téma, ja budem slúžiť o vytržení, ako církev má byť pripravená na deň, pánovo, halleluja. Takže ja sa pomodlím a ja pozviniem e, celú službu, halleluja, pred pánom. Pane, ďakujeme ti za tento čas, pane, za tvoju milosť, pane. Ďakujeme ti, pane, halleluja, že ty si s nami, pane, že nikdy nás neopustíš, pane. Preto ja ťa chválim, pane, vyvyšujem Tvoje meno, Panie, ktoré je nad každé meno, Panie, haleluja, Panie, prosím ťa, Panie, poslni slabých, Panie, prosím ťa, poslni tých, Panie, ktorí ťa potrebujú, Panie, tento čas, Panie, či je to uzdravenie, či je to poženanie, či je to aká, haleluja, koľvek, Panie, potreba, Panie, prosím ťa, Panie, poženaj, Panie, a ja ženám Panie, celej našej služby, Panie, aj tým, Pane, ktorí nás sledujú, pozerajú, Pane, ženamím. im, to mocno meniežiš Ježiš, Pane, nek Tvoje slovo, Pane, spočíne, Pane, a nek si nájde, Pane, miesto, Pane. Ja Ti ďakujem, Pane, za tento čas, Pane. Ďakujem Ti, Pane, haleluja, králi, že Ty si s nami, Pane, mocno menie, Amen. Haleluja. Poďme si otvoriť Bibliu. Prvý list ste stalonickým. budem slúžiť, pokiaľ si doma a máš Bibliu, otvor si so mnou. Prvý list testalonickým. A tu je slovo Bože. Haleluja. 4. kapitola a 16. verš. 16, 17 až 18 budem čítať. Lebo keď zaznie povel a hlas Archanela a Božia truba, sám pán zostupí z neba a najprv vstanú tí, čo umreli v Kristovi, potom my, ktorí zostaneme nažive, budeme spolu s ním uchvatení v oblakoch, do vzduchu, v ústretí pánovi a tak budeme stále s, ní, stále s pánom. Tak sa potešujte vo spolu k týmito slovami. List testalonickým hovorí o príchode pána a tu, tu hovorí písmo, mne sa páči, ako hovorí písmo, že tu hovorí tak jasne, hovorí, že Máme byť pripravení na ten deň. Máme byť pripravení a dokonca máme dbieť na ten deň. Vieš, Biblia hovorí, že nikto nevie čas. My vieme, že slovo Bože hovorí, že nikto nevie čas, deň, hodinu, kedy sa vráti Pán po nás. Ale Biblia hovorí, že pokiaľ bude chýr o vojnách, o zemetraseních, tak Biblia hovorí, že už je blízko Pán. A dokonca blízko tak, že ani si nevieme predstaviť. A tu slovo Bože hovorí, lebo keď záznie povel a hlas archanela, a Božia truba, sám pán zostupí z neba, a najprv stanú tí, čo umreli v Kristovi. Vieš, najprv e, slovo Bože hovorí, že najprv musí zaznieť to v nebi. Vieš, a až potom príde to na zem. Ja som rád, že tento čas nejak slúžia o príchode, kazatelia, služobníci, pastory, ja som rád, že slúžia, že pripravujú církev na ten deň, vieš? A možno niektorý pastor slúži inak, niektorý kazateľ slúži, ale niek je to o príchode, keď je to o príchode, tak mne sa to páči, vieš? Pretože najprv musí zaznieť ten hlas v nebi. Biblia hovorí, že archaniel najprv, Biblia tu hovorí, lebo keď zaznie povel a hlas archaniela a Božia truba, vidíš, najprv musí e, v nebi zaznieť hlas. My vieme, že e, tá truba, vieme, že to je posledná truba, ktorá má prísť a to, je, to bude veľké trubenie a to bude dokonca takéto trubenie, že každý, každé ucho musí počuť alebo vidieť, že pán prichádza. Vieš, tá truba ukazuje a vo v slove hovorí vo vzjavení Jana, že to je posledná truba, ktorá má prísť v nebi. Vieš, už niečo, niektoré písmo sa dokonca už vieme, že sa naplňa proroctvo. Pokiaľ vidíme a vieme, že Čítaš slovo Bože, tak e, sa naplňa proroctvo, v posledných časoch už sa naplňa a chýli všetko tak ku konci. Ale vieš čo sa mi najviac páči, že najprv musí to slovo, ten hlas zaznieť v nebi a až potom e, príde to na zem. Takže poďme si to prečítať vo 17. verši. Potom my, ktorí zostaneme na budeme spolu s ním uchvatení v oblakoch do vzduchu a... V v ústretí panovi, tak budeme stále s panom. Vieš, my vieme skrze slovo Bože, my vieme, že my sme len tu dočasne na túto zem. Vieš, my musíme pochopiť, že my odchádzame, my pán si prichádza po nás. Vieš, a to je často slovo teraz, tento čas, lebo mnohí to vnímajú, mnohí pastori, mnohí služobníci, ktorí ktorí vedú, ktorí stoja dopredu, tak, ktorí sú vpredu, tak oni vnímajú, že blízko je pán, vieš. A mne sa páči, že vyučuje sa o príchode pánovo. Že sa káže o vytržení a o príchode pánovo. Halelujá. Vieš, Biblia, Biblia, hovorí, že my nesme tu, e, že, alebo takto vysvetlím, e, my sme tu položení ako cudzinci, a pán si prichádza po nás. Dokonca Biblia hovorí, že nemáme si privlastňovať tento svetský systém, tento svetský život, pretože príde čas a hodina, pokiaľ si príde pán po svoju církev. Vieš, a církev musí byť pripravená na ten deň. Vieš, nikto nevie ten deň. Mne sa páči, že pán to nejak ukryl, aby ty si bol a ja dbielý na ten deň. Vieš, Biblia hovorí, že nikto nevie deň a čas, kedy si príde pán po nás. Ale verím tomu, že Pán prichádza. A takisto musíš pochopiť, že Slovo Bože hovorí, že my budeme vo väčšnosti s našim Pánom. Je to dobrá správa, vieš, je to dobrá správa pre církev. Je to najlepšia správa, že Pán si prichádza po nás. A ty a ja sa máš radovať z toho, pretože Pán prichádza po nás. A keď čítaš Slovo Bože, tak jasne hovorí, že budeme s ním spolu vo väčšnosti. Vieš, tá väčšnosť, my vieme, že je to nebo. Vieš, on je ženich a my sme církva. Takže musíš pochopiť, že ženich miluje svoju nevestu. Vieš, muž, pokiaľ miluje svoju, svoju nevestu, svoju ženu, tak on všetko preto spraví, aby boli spolu. Vieš, takže môžeš vidieť, že najviac, čo priťahuje nás, je to božia láska k nám. Vieš, Boh nás tak miluje, že On chce, aby sme boli spolu. Vieš, On už chce možno aj dnes, aj tento čas, aby, aby, aby sme boli spolu s Ním. Pretože miluje nás s takou láskou, ani si nevieš predstaviť. A najviac, čo priťahuje k nám Boha, je to láska. A preto církev musí byť pripravená na ten deň. Musí, musí byť pripravená, musí byť kázané slovo tento čas o príchode Vieš, A my, my máme sa pripravovať a nemáme byť tí, ktorí, ktorí nejak si pomyslia, že ostávame tu. Mnohí, mnohí si myslia, že na túto zem je takýto pokoj, že tu ostávame, že to bude tu väčnosť. Ale toto je chyba. My skrze slovo Bože vieme, že církev odchádza že církev príde deň, čas, že odide, odide. A dokonca, dokonca slovo Bože hovorí, že my budeme vytržení, vo vytržení. Vieš, a toto sa mi páči, že tak, ako som povedal už v predošlých kázniach, že naše telo musí, naše telo musí dostať nové telo. Toto je hriešné telo, my vieme, že to je hriešné telo a v ústretí oblaku, v pánovom, keď budeme vytržení, Biblia hovorí, že pán nám dá nové telo. Oslavené svete, takže vidí, že pán má pripravené všetko, ale tak schovieva a čaká, že čím najviac sa ľudia a ľudstvo dá k pokaniu, aby, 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 uznali pána. Takže církev, nech sa pripraví tento čas a nech dbie církev, že Pán si prichádza po nás. Môžeme si otvoriť slovo Bože. Prvý list Korinským takisto hovorí 15. kapitola a 50. prvý verš hovorí. A ja poviem vám tajomstvo. Takže pozri sa, Biblia hovorí, že on nám hovorí tajomstvo. Všetci neumrieme, ale všetci sa premeníme. Čo to znamená, že všetci sa premeníme? Vidíš, to preme, tú premenu, kedy dostaneme, to je, Biblia hovorí, že pokiaľ nás pán priťahne z tejto zemi, tak my v ústretí panovej dostaneme nové telo, oslavené telo. Pretože to hriešné telo nemôže sa dostať k panovi. A tu slovo Božie hovorí, v 52. verši, razom i hneď len čo zaznie hlas poslednej truby, lebo zazne truba a mŕtvi budú vzkriesení, neporušiteľní a my sa premeníme. Veď porušiteľné telo musí oblesť neporušiteľnosť a smrteľné musí oblesť nesmrteľné. Biblia hovorí, že čakáme už len na tú poslednú trubu. Razom hneď, ak zaznie tá truba, Biblia hovorí, že pán si prichádza po nás. Tak ako som povedal, že najprv musí prísť hlas v nebi. Vieš, musí prísť Archániel hlas z neba a potom zazne truba. Vieš, a pokiaľ čítaš slovo Bože, tak Biblia hovorí, že tá truba, ktorá zazne posledná, to bude niečo, čo bude silné. To bude niečo, čo bude v nebi silné, ale takisto to bude silné i na zemi. Vieš, ľudia dokonca e, tú trubu neznesú, pretože žijú v riechu a nie sú pripravení na ten deň. Biblia jasne hovorí, že najprv stanú mŕtvi, najprv ožijú, ktorí zomreli v pánovi a budú ústretí v pánovi. Halelujá. Vieš, mi sa páči, že tento čas Pán si pripravuje svoju církev. Pán si pripravuje svoju církev, svoju nevestu, pretože miluje ju. Ne, ne, Biblia hovorí, že Boh dáva tú nepodmínečnú lásku, agape. On Boh nás miluje, on miluje svoju církev a toto priťahuje najviac církev. Vieš, tak ako som povedal, že ženich muž miluje svoju manželku, svoju ženu, a církev je pripodobnená k žene, my vieme, že to je ženský rod. A Boh je Ježíš, je pripodobný k mužskému rodu a on je ženich. Takže môžeš vidieť, že Boh možno, možno dnes, možno, možno príde o 5 rokov, ale verím tomu, že tento čas je čas blízko. Vieš, musí byť pripravená církev, pretože to, čo je spasenie, tak ako som vysvetlil a hovoril v prvej kazni, v prvej službe, že to, čo je, to, čo je spasené a znovu zrodené, tak to ide s Bohom. Vieš, a církev musí byť pripravená. Církev musí byť očistená. Církev musí byť pripravená na ten deň, pretože Biblia hovorí, že že tak ako sa pripravuješ na ten deň, tak Biblia ti hovorí, že dbejte, Biblia hovorí, že dbejte, lebo neviete čas ani deň, kedy príde syn človeka. Takže my musíme dbieť na ten deň, my musíme byť strežby tak v duchu a dbieť, že pán prichádza po nás. Všetko preto spraviť, aby sme boli pripravení na ten deň. Vieš, mnohí, Biblia hovorí, že mnohí e, prídu falošní, falošní proroci, falošní učiteľia a budú nejak vyučovať, budú chce nejak e, vyučovať falošne. A môžeš vidieť, že tento čas nejak vystupujú falošne a chcú, vy, chcú vyučovať nejak, ale ja ti poviem pravdu, že pokiaľ... E, nevyučuje sa zo slova, pokiaľ sa nekáže slovo Bože, pokiaľ církev není pripravená na ten deň, tak ja ti poviem pravdu, že e, radšej, radšej niek e, neslúžia, radšej niek nekážu, pretože blúd dostane nejak e, človeka mimo Boha. Takže my máme slovo Bože a my sme dbieli, pretože čakáme na Boha. A toto je najväčšia správa pre ľudstvo, že má čakať na Boha. Vieš, mnohí, mnohí, niektorí hovoria, kto vie, či príde pán. Kto vie, či e, príde pán, vieš, mnohí sa pýtajú toto. Lebo vieš, prečo sa pýtajú? Pretože bolo falošné nejak učenie rozšírené, že ostávame na túto zem, ale to není pravda. Toto není pravda, že církev ostáva na túto zem, aby si užívala tu nejak. Nie, nie. My máme očakávať našho pána. A či to je vytrženie alebo príchod pánovo, my máme čakať na tieto dve spôsoby. Buď príde pán, samotný pán, alebo bude vytrženie. A slovo Bože hovorí vo v Evangelium Jana, 14. kapitola. 14. kapitola a prvý verš hovorí, nech sa vám srdce nestrachuje. Verte v Boha, a verte vo mňa. V dome mojho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, či by som vám bol povedal, idem vám pripraviť miesto. A kde odidem a pripravím vám miesto, zase prídem a poberiem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Vidíš, Boh túží, Ježiš túží po nás, po svoju církev, po svoju nevestu. On túží a chce nás zobrať tam, kde je On. My vieme, že Jeho miesto je v nebi, že On sedí na trone, že On zvyťazil. Vieš, ale Biblia hovorí, že mnoho, mnoho vyšli falošní nejak proroci, učiteľia tento čas a nejak chcú zviesť církev. Vieš, ja sa modlím za zvláštnu ochranu, aby církev bola biela, aby církev bola pripravená na ten deň. Pretože ten deň bude hrozný. Vieš si predstaviť, že Boh nám hovorí, tu v Evaneliu Janovi hovorí nám, že on túži po nás, dokonca jeho láska nás priťahuje každý deň k sebe. Vieš, možno Boh už je pripravený prísť. A, a predstav si, že mnohí ľudia ešte nie sú spasení, zachránení. Víš, pokiaľ hovorím, že odideme z tohoto sveta, tak ja ti musím vysvetliť jednu vec a to je zo slova, že tak ako nebo existuje a je reálne, tak takisto existuje i peklo. Víš, slovo Božie hovorí, že peklo je takisto reálne a mnohí pre nevedomosť tam e, sa dostávajú. Víš, peklo není pripravené pre ľudstvo. Peklo nebolo pripravené pre ľudstvo. My vieme, že peklo je určené pre diabla, pre Satana, pre padlých démonov, pre padlých anielov. Pre nich to miesto je určené. Ale ľudia, pretože nie sú, nie sú tak podajní Bohu a zišli zo zdravého učenia a dostali sa do blúdu, tak Biblia hovorí, že, že pre nevedomosť ľudia padajú. Vieš, a ja sa modlím, nech e, sú ľudia zachránení, nech sú spasení. Pretože to, čo je spasené, preto si prichádza Pán. A vieš, mi sa páči, ako slovo Bože hovorí, že Boh nám išiel pripraviť nebeské príbytky a tam, kde On chce, aby sme aj my boli. Vieš, On túží, dokonca Biblia hovorí, že On túži po nás tak silne, že On by možno čo najskôr chcel, aby sme tam boli, kde On je. Ale môžeš vidieť, že to je jeho láska k ľudstvu. Môžeš vidieť, že Boh nás miluje. Vieš, ja, ja, vnímam, že Boh nás tak miluje tento čas. A jeho láska nás priťahuje. Vieš, jeho láska nás priťahuje deň čo deň. Nás priťahuje. Možno na Božej strane už je to, že Pán chce prísť. Ale na druhej strane možno vidieť, že mnoho ešte nie sú spasení. Mnohí ešte nie sú zachránení, spasení. A ja sa pýtam dnes, že kde pôjdu tie rodiny, ktorí neodovzajú život Bohu. Pretože Boh si prichádza po svoju církev. Boh si pripravuje tento čas, svoju církev na príchod pánov. Vieš, to není nejaký pastor, nejaký kazatelia. Vieš, my len predávame slovo Bože, Ale pán si formuje svoju církev, pretože on je hlavou církvy. On si formuje, on si smeruje, on si pripravuje svoju cirkev tak, ako on chce. Vieš, a ja verím, že príde deň, príde čas, že pán príde po nás. Pretože Biblia hovorí, že nech si, nech si tu nezvykneme na túto zem, pretože pán príde. A dokonca my sme ako cudzinci na tejto zemi. Vieš, Boh nás miluje. On Boh, pokiaľ nás miluje, tak on chce tam aby sme boli, kde On je. A my vieme, že to je nebo. A mne sa páči, ako Slovo Bože hovorí, vo 3. verši hovorí, a keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a poberiem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Mne sa páči tento verš, že Boh tak túžobne e, nás očakáva. Že Boh nás e, očakáva, pretože chce sa stretnúť so svojou nevestou. A dokonca Biblia hovorí, že on tuží po nás. Tuží tak po nás, že on si pripravuje tento čas. Vieš, mnohí, mnohí hovoria, možno kedy príde pán. Možno kto vie, či príde pán. Toto je falošné učenie. Pán jasne hovorí a zasľúbil, že on príde po svoju církev. Nikto nevie deň, čas. Nikto nevie. Dokonca to a, hovorí, že ani anieli nevedia v nebi, kedy príde ten deň, čas. Ale potom slovo Bože nám vysvetľuje a dáva nám takúto múdrosť. A to hovorí, že v Evangelu Matúšovi hovorí, o znamení konca hovorí toto. Že pokiaľ uvidíte, že je, sa dejú vojny, zemetrasenia sa dejú, tak vedzte, že ja som blízko. Takže vidí, že pán nám to vyjavuje, ten príchod nám ukazuje, že pán je blízko. Vieš, my máme byť pripravení tvoj život má byť pripravený na deň pánovu. Pretože očakávaš Boha, tak sa pripravuj, že ty odideš z, z tohoto sveta. Veďže tento svet, Biblia jasne hovorí, že už dávno je odsudený a smeruje do zahuby. To znamená, to svedské zmyšľanie, ten svetský život e, e, smeruje všetko do zahuby, do zatratenia. Ale my ako církev máme dbieť pokiaľ čítáš Slovo Bože, tak Slovo Bože hovorí, že dbejte. Vidíš, takže to znamená, máš všetko spraviť preto, aby si bol pripravený, pripravená na ten deň. A vieš, Biblia hovorí, že nemeška. A môžeme si otvoriť Slovo Bože. Môžeme si otvoriť druhý list Petru. Ja ti, ja ti budem čítať skrze Slovo, aby si pochopil, že Boh nemeška nejak. Niektorí si myslia, že Boh meška s tým zasľubením, ale to není pravda, toto je klamstvo. Druhý list Petrov, tretia kapitola, a budem čítať 9. verš. Pán nemeška so zasľubením, ako sa niektorí nazdávajú, že meška, ale vám schovievá, lebo chce, aby niektorý nikto nezahynul, ale aby sa všetci dali na pokane. Vidíš, Biblia hovorí, že pán nemeška so svojim zasľubením ale on sovieva, národom on sovieva, každému človekovi sovieva. A preto v posledných časoch ľudia posmievači a ľudia vystúpia tak a budú hovoriť, kto vie, či príde váš pán po vás. Vieš, to falošné učenie je vo svete tak rozšírené, že kto vie, či príde Ježiš. Vieš, ja nejak neodsudzujem iné, iné, iné služby, iné, ktorí vyšli, vyšli nejak kázať, ale vieš, ja poviem niečo. Jeho vysty si myslia, jeho svedkovia si myslia, že na tento svet bude proste večný život, že tuto ostávame. Vieš, toto je klamstvo a blúd slovo Bože jasne hovorí, že on sovieva ľudstvu, on sovieva človekovi, aby činil pokanie aby učinil zo svojho života pokanie, aby sa navratil k Bohu. Takže my tu nejak nebudeme a neostávame tu na veky. Naša budúcnosť, kde smeruje, je to s Pánom. A my máme byť pripravení na ten deň. Biblia hovorí, že máme byť pripravení na ten deň. Vieš, na ten deň, pokiaľ Boh nás pripravuje, tak mne sa páči, že On najprv v nebi nám išiel pripraviť nebeské príbytky a chce nás tam, ako sme čítali, že chce nás tam, kde on je. A toto je to zasľúbenie, že on si prichádza po svoju církev. Vieš, my máme svoj život my, my máme svoj život dať v takomto bode, že žijeme vo svetom živote, v posvetení, v čistote a čakáme na ženicha, čakáme na nášho pána. Halleluja. Církev tu neostáva. Toto není zasľúbenie, že církev tu ostáva na túto zem. Zasľúbenie je, že Pán si prichádza po nás. A aj keď nikto nevie deň, čas, kedy príde, pretože musíš deť, tak ty rozpoznáš, že, že Pán prichádza po nás. Aleluja. Môžeš čítať so mnou v 10. verši pri... Príde pánov deň ako zlodej, keď sa nebesia rochotom pomínu živlí, sa rozplynú a v ohni a zem sa svojimi dielmi zmizne. Keď všetko tak, takto rozplynie, aký musí byť v svetom konaní a zbožnosti vy, ktorí túžomne očakávate príchod, Božie, príchod Božieho dňa, keď sa nebesia rozplynú v ohni a živlí roztopia v požiari. Podľa jeho zasľubenia očakávame nové nebesia a novú zem, v ktorom spravodlivosť prebýva. Pozri sa, Biblia hovorí, že dokonca nebo sa pominie, dokonca zem musí pominúť sa. My vieme, že toto všetko sa pominie, vidíš? Takže musíš pochopiť, že táto zem sa pominie. A slovo Bože hovorí, že nebo a zem sa pominie. Ale moje slovo ostáva na veky. Takže to zasľúbenie, že Pán prichádza po nás, je to väčšie a platné do dnešného dňa. Aleluja, preto ja, ja, ja sa modlím za to, aby ľudia boli spasení tento čas. Pretože tak, ako mi dal Pán na srdce tento, tento čas, nech sú ľudia spasení a zachránení. Pretože to, čo je spasené a zachránené, poto si prichádza Pán. A tak, ako som povedal, že je Pán Určil miesto a ten, e, to miesto určil, to peklo určil pre diabla a nie pre človeka. Takže musíš vedieť, že je tu nebo väčšný život, ale takisto je tu peklo e, zatratenie. Takže musíme pochopiť, že pán si po nás prichádza. A mi sa páči, ako slovo Bože hovorí, že neustále nás napomína, aby sme dbieli. Aleluja. Takže pán nemešká, ako si niektorí myslia. Vieš, aj keď možno v posledných časoch nejak ľudia budú hovoriť, budú vravieť, že proste, kde je váš pán, čo sa deje? Kde je váš pán? Nejak meška so zasľúbením. Toto není pravda, toto je blúd a klamstvo. Pán si prichádza po svoju církev. On si pripravuje svoju nevestu. On si pripravuje svoju nevestu, pretože tak ako slovo Bože hovorí, že my sme už zapečatení skrze Ducha Svetého. my sme dostali pečať. A my sme jeho nevesta. On si príde po nás. On si prichádza po nás. Haliluja. Môžeš si otvoriť so mnou Evangelium Lukáša, 17. kapitola. 17. kapitola budem čítať od 31. veršu. Kto v ten deň bude na streche a riad bude mať v dome, nech zostupuje, aby si ho vzal. A kto na poli, nech sa tiež nevracia. Pamätajte na lotovú ženu. Ja sa tu trošku zastavím. Biblia hovorí, že aby sme sa rozpamätali na lotovú ženu, to je vo starom zákone, v starom zmluvu, my vieme, že pán, e, prišiel ničiť Sodomu a Komoru. On chcel, on proste zničil celú Sodomu. Dokonca prišiel tam veľký súd, on to zničil, celé to mesto zničil, vyhubil. Ale vieme, že tam bolo Lot a jeho žena a jeho dve dcery, proste jeho, jeho deti tam boli s ním. A keď čítáš slovo Bože, tak slovo Bože hovorí, že dokonca pán Lota chcel zachrániť a on vybral ho zo Sodomy a jeho ženu. Ale tu slovo Bože hovorí, že pamätajte sa na Lotovú ženu. A toto je také silné, čo teraz poviem, pretože Biblia hovorí, že Lot si zobral svoju ženu a svoje dve dcery a vyšli zo Sodomy. Pretože tam prišiel súd veľký a zničil celú Sodomu, pán. On ranil proste s ohňom Sodomu. Ale vieme, že on ich vybral a Biblia hovorí, že on im povedal, že aby odišli zo Sodomy. Oni vyšli zo Sodomy. Ale môžeš vidieť, že lot, ako utekali, dokonca pán im prikázal, utekajte, ako vládzete proste. A on im prikázal, pán, aby sa neobzreli. A my vieme, že lotová žena sa obzrela. Vieš, prečo sa obzrela Lotová žena? Lot utekal, ale Lotová žena, ona sa e, zastavila a obzrela nejak, chcela, chcela sa, chc otočila sa a obzrela sa za Sodomu. Vieš, a ja som e, rozmýšľal na tom, vieš, prečo sa obratila? Ona sa nemala tam obratiť. Lebo pán e, jasne povedal vo slove, že aby sa neobratili. Pretože jej srdce bolo zvykle vo v Sodome. Jej bolo ľúto tohoto života, ona si, tam, ona si tam už zvykla vo v Sodome a ona, jej srdce už tam bolo. A toto je chyba, my sa už nemáme, človek, ktorý je spasený, znovu zrenený, človek sa už nemá obracať naspäť vo vseckom živote, pretože keď sa obraciaš, keď sa chceme obracať nejak vo svete, tak tam nenájdeš nič. Len akurát tam nájdeš plno hriechu, pretože tento svet je plno hriechu. A ona sa obratila a my vieme, že ona ostala slným, solným stĺpom. Prečo ostala solným stĺpom? Pretože sa obratila za svetským životom a jej bolo ľúto, že pán ničí Sodomu. Ale my vieme, že toto bol Boží plán, pretože tam bol hriech silne e, rozmnožený. On zničil, vidíš? aj tento svet, pokiaľ príde pán, tak ja ti dnes hovorím, že aj keď, pánova, aj keď pán hovorí, že chce, aby sa dali všetci na pokanie, ale môžeš vidieť, že niektorí si zamilovali tento svet, niektorí túžia po tom svete, Vieš, aj keď je plno hriechu, niektorí túžia, ale pán si pripravuje svoju církev, aby ju posvetil, aby ju očistil skrze slovo Bože. Takže pán nám schovieva ešte. Vieš, on nemešká so zasľubením, ale pán nám schovieva. A tak ako čítame, môžeš čítať so mnou, vo 32. verši hovorí, pamätaj na lotovú ženu, kto si hľadí zachovať život, stratí ho. A kto stratí, zachová si ho. Hovorím vám, v tú noc budú dvaja na jednom ložku. Jedna bude vzatá, druhá ostane. Dve budú spolu mlieť. Jedna bude vzatá, druhá ostane. Dvaja budú na poli. Jeden bude vzatý, druhý ostane. Otvoril mu, kde pane? A on, on im riekol, kde bude telo, tam bude sromaždenie i súpy. Vidíš, takže tu hovorí, Biblia hovorí, že dvaja budú na poli. Jeden bude vzatý a jeden ostane. Takže nie všetci pôjdu s pánom. Vidíš, aj keď je v našom srdci, aj keď v pánovom srdci je, aby každý bol spasený, zachránený. Ale môžeš vidieť, že dvaja budú na poli. Jeden odíde s pánom, druhý ostane dvaja budú mlieť. Jeden ostane, druhý odíde. Takže môžeš vidieť, že vo slove hovorí, že pán si prichádza pre to, čo je spasené a zachránené. Halelujá. Pretože už na túto zem, pokiaľ máme tú milosť, tak máme žiť svetý život. Máme sa posvedcovať, máme očakávať našho pána. Máme byť v tí, ktorí dbejú, že pán si prichádza po nás. A vieš, slovo Bože hovorí, že lotová žena chcela si nejak zachrániť život. Chcela si nejak ona zachrániť sama život. A my vieme, že ten, kto si chce zachrániť život, stráti ho. Ale ten, kto stráti život pre pána, nájde ho. Aleluja. Takže môžeš vidieť, že Pánov príchod je blízko. Pánov príchod je blízko, pretože každý vnímá, že tento čas, tieto časy sú proste také, ako slovo Bože hovorí, že dokonca už sa naplňujú proroctva, naplňuje sa slovo Bože. Vieš, a on schovievá ľudstvu, aby sa dali na pokanie. Vieš, najväčšie vyslobodenie, najväčšie vyslobodenie od tohto sveta je činiť pokanie a príjmuť pána navrátiť sa k Bohu. Toto je najväčšie oslobodenie. Pán nám dáva pokanie, pán dáva pokanie, aby človek učinil pokanie. a mnohí to nechcú primúť, mnohí si nejak chcú zachrániť život, oni si myslia, že, si zachránia nejak život. Ale to není pravda. Slovo Bože hovorí, že ten, kto stráti život pre pána, on ho nájde. Vidíš, musíš stratiť život, musíš svoj život proste zanechať, svoje telesné zmyšľanie musíme zanechať a prísť pred pánom. A toto je tá najúžasnejšia správa, že pán prichádza po nás. Či je to, či je to vo vytržení, či to bude vytrženie, alebo pánov príchod. Tieto dva spôsoby pán vysvetľuje, že buď je to vytrženie, alebo príchod pánovo. Halelujá. A mne sa páči, že pán nám dáva pokáne, pán nás očistuje, pán nás pripravuje na ten deň. Takže moja rada je pre vás, možno pozeraš a nie si spasený nejak. Zamysli sa, kde tvoj život smeruje. Zamysli sa, či vlastne si pripravený, aj keď si odišiel od pána a potrebuje sa navratiť k pánovi. Zamysli sa na to, pretože pán si prichádza po teba. Pán si prichádza po to, čo je spasené. Aleluja. A Biblia hovorí, že nám dáva čas. Nám dáva čas, aby sme e, žili už na túto zem svetý život. Vieš, e, pánov príchod je blízko. Môžeš vidieť, že čo sa deje. Môžeš vidieť a vnímať, že čo sa robí, čo sa deje. Vieš, pánov príchod je blízko. A pán nemeška, tak ako som povedal, že nemeška so svojím zasľúbením, pretože jeho slovo je verné. Vieš, on pokiaľ niečo povedal, tak on myslel to vážne a do dnešného dňa to platí. Aleluja. môže si otvoriť so mnou e, slovo Bože a to je zjavenie Jana. Posledná stránka, skoro 21. kapitola a 27. verš. Takže 21, 27. A to hovorí, že a nevojde do nič nečisté a nikto pacha ohavnosť a lož. Vojdu do len tí, čo sú zapísané v barankovej knihe. Takže môžeš vidieť, že nič nečisté nevojde do Božieho kráľovstva. Pán, pokiaľ nám dáva čas milosti, tento čas, pokiaľ nám dáva milosť, tak on si pripravuje svoju církev. On si pripravuje svoju nevestu. On ju posvedcuje, pretože nič, tak ako som povedal, že dokonca ani naše telo nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. A vidíš, že nič nečisté sa nedostane do Božieho kráľovstva. Ale Biblia hovorí, že vojde do len tí, ktorí sú zapísané v knihe života. Preto pokiaľ si, si e, tento čas nejak, nejak, odpadol od Boha, nejak si odišol od Boha, musí sa čo najskôr vrátiť cez pokanie k Bohu. Musíš e, prísť k Bohu a učiniť pokanie. Pokiaľ nie si spasený, zachránený, musíš vyznať pána na túto zemu. Pretože to je milosť. My vieme, že my žijeme v čase milosti. Ale takisto musíme vedieť a pochopiť, že pán si prichádza po svoju církev. Haleluja. A vieš, pokiaľ nám dáva čas milosti pán, tak poďme to správne využiť. Poďme to správne využiť. Biblia hovorí, že ten, kto sa špiní, nech sa špiní naďalej. Ale ten, kto sa posvedcuje, nech sa posvedcuje naďalej. Vidíš, a mne sa páči, Pán nám dáva za úkol, aby církev sa posvetila, aby sa posvecovala, aby žila svetý život, aby sa chránila všetkého hriechu, klamstva. Vieš, my máme žiť svetý život už teraz. Tento čas máme žiť svetý život. Pretože Biblia hovorí, že dvaja budú. Jeden odíde a jeden ostane. Vidíš? Jak je to možné, že dvaja budú a jeden odíde a jeden ostane? Pretože pán si prichádza po to, čo patrí jemu. Čo patrí mu. Vieš, a vieš, pred pánom nejak neokrieš nič. Vieš, a mnohí tento čas nejak chcú skryť pred uh, ľuďmi nejak uh, uh, veci skryté. Ale ja ti poviem pravdu, že pán uh, hľadí na tvoje srdce. A pokiaľ potrebuješ učiniť pokanie, moja rada je pre teba, učiň pokanie. Pretože ten deň je blízko. Pretože nevieš, kedy príde deň a čas, Biblia hovorí. A dokonca hovorí, že e, v Evangeliu Matúša hovorí, že my vieme rozpoznávať, ako prichádza leto. Vieme rozpoznávať obdobie, časy. A pánov príchod nevieme rozpoznať. Vidíš, e, rozpoznáš ho tedy, pokiaľ bude žiť svetý život, pretože tí, ktorí, ktorí sa posvecujú a žijú život svetý, tak oni vedia, církev vie, že na túto zem neostáva, ale ide v ústretí pánovi. Vieš, a mne sa páči, že pán si prichádza po nás. Vieš, niektorí si zvykli, niektorí si zvykajú žiť život na túto zem. Niektorí si dokonca už e, zvykli tak žiť, ale ja ti poviem pravdu dnes. Ty potrebuješ počuť pravdu, že my odchádzame s pánom z tohoto sveta. My odchádzame. Církev tu nebude, pretože pán povedal jasne a hovorí, že pán si prichádza po nás. A, a on to myslí vážne. Vieš, pokiaľ si nejak odpadol od Boha, návrat sa čo najskôr k Bohu navrať. Moja rada je navrať sa naspäť k Bohu, pokiaľ vieš, že tvoja rodina nejak není spasená, není nejak odbočili od pána. Prosím ťa, navrať sa. Moja výzva je dnes navrať sa k Bohu. Učiň pokanie, navrať sa k Bohu, pretože toto je najväčšia eh, sloboda cez pokanie. Toto pán určil pokanie, pán dáva pokanie, aby ľudia činili pokanie. Aleluja. A ja verím za tento čas, že pán si pripravuje svoju církev. Pán si čistí, pán si pripravuje. A tak ako čítame, že nič nevojde do nečisté. Nič, tvoje srdce musí byť čisté. Tvoja, my, tvoja mysel musí byť čistá. A pán, pokiaľ máš srdce odovzané pre pána, tak vieš, že pán ťa miluje. Pán je s tebou. Nejak nemusíš pána presvedčať, že či je s tebou alebo nie. Pán jasne hovorí, že ja som s vami až do skonania sveta. Aleluja. A ja, moja rada je dnes, tento čas. Poďme, poďme, poďme byť tí, ktorí očakávajú pána. Poďme byť tí, ktorí milujú Boha a očakávajú uh, pána. Takže pán. Prichádza, či to bude vo vytržení, alebo pán si prichádza po svoju církev. Vytrženie znamená, že dvaja budú. Jeden odíde, jeden ostane. Vidíš? A pán si prichádza po nás. Takže moja rada je dnes pre vás. Zamysli sa, zamysli sa že vlastne, či si pred pánom, či vlastne miluješ Boha, či vlastne si pripravený na ten deň, ktorý pán pripravil. Vieš, mnohí hovoria, už radšej nech príde pán, už, vraz, už radšej nech príde Ježiš. Vieš, mnohokrát toto počúvam. Ale vieš, Biblia hovorí, že ten deň bude hrozný pre tých, ktorí nevyznali pána, pre tých, ktorí nepoznajú pána. Ten deň bude hrozný pre nich. Vieš, aký to bude deň? Vieš, Biblia hovorí, že že už tedy bude neskoro. Biblia hovorí jasne, že tedy bude už neskoro a potom ľudia budú chcieť hľadať pána nejak. Ale Biblia hovorí, že im povedie, toto je najhoršia správa. Odiť páchateľu nepravosti, pretože ťa nepoznám. Vieš, toto je najhoršia správa, ktorý ľudstvo možno človek si vypočuje od pána. Odiť páchateľu nepravosti, nepoznám ťa. Vieš, pokiaľ je čas, moja rada je dnes pre vás, pokiaľ je čas, zahľadni do svojho života, či vlastne miluješ Boha, či vlastne očakávaš Boha. Vieš, tento svet hynie, tento svet ide do zatratenia, ale pán nám dáva milosť, pán dáva milosť a pripravuje svoju církev na ten deň. Vieš, a ja sa modlím, nech rodiny sú spasení. Ja sa modlím, nech mnoho e, rodiny, každá rodina nie je spasená. Pretože pán myslí vážne, že pán si prichádza po nás. A ja, a ja sa modlím za to, aby nikto nevypočul si tú správu, že odiť odo mňa pachateľu nepravosti. Ale aby každý si počul takúto správu. Vojdi v radosti svojho pána. Toto je, toto je správa, ktorá nás čaká. Vojdi v radosti svojho pána. Aleluja. Takže moja rada je dnes pre vás. Zahľadni sa, že vlastne či očakávaš pána. Prosím ťa, pokiaľ si nejak spadol e, do tohto sveta, nejak e, si spadol v alkoholu, nejak si tento čas, nejak si v frechu, prosím ťa, zahľadni sa a navráť sa k Bohu. Pretože pán si prichádza po nás. Pán si prichádza po nás. A ten deň bude hrozný pre tých, ktorí nepoznajú pána. Ale pre tých, ktorí milujú Boha a očakávajú príchod pána, bude to najväčšie vykúpenie. A ja sa teším, ja sa teším, že pán nám dáva milosť. Pán nám dáva čas, aby, aby sme strávili tento čas vo svetosti, v čistote, aby sme boli pripravení. Halleluja. Takže tieto tri posolstva, ktoré som slúžil, dnes to ukončím. Môžeš si to vypočuť, môžeš pozrieť si to na našej stránke. Halelujá. A ja sa teším už, že budeme spolu vo, v našom zbore. Ja sa teším, že budeme slúžiť už už normálne, halleluja, takže buď pripravený. Tam, kde si, buď pripravený. Haleluja, lebo nevieš deň ani hodinu. Biblia hovorí, že kedy príde Pán. Takže ja sa pomodlím a ja ti poženám, aby si tento čas bol vytrvalý, aby si čakal Pána. Haleluja, Pane, ďakujem ti za tento čas, Pane. Ďakujem ti, že tvoje zasľubenie je, že, Pane, ty prichádzaš po svoju církev. Preto ja sa modlím, Panie, aby církev bola pripravená na tvoj príchod. Ja tak žehnám, Panie, aby mnohí vyšli, Panie, mnohí vyšli z, e, z klamstva, mnohí vyšli, Panie, z tohoto blúdu, ktorý svet, Panie, nejak tlačí, Panie. Prosím ťa o to mocno mene, Ježiš. Haleluja Panie, aby sme žili tento čas, Panie, ktorý si nám dal, Panie. Prosím ťa, aby sme žili, Panie, čas, Panie, vo svetosti. Ja tak žehnám, Panie, tvoju církev, Panie, niekde ochranená, Panie, a niekde pripravená, Panie, na ten deň, Panie, ktorý Ty si zaslúbil, Pane. Modlím sa, Pane, za mnohé rodiny, aby boli spasení, zachránení, Pane. Ja tak žehnám, Pane a vyhlasujem, Panie, Haleluja, králi, že Ty si, Panie, ten, ktorý si povedal, že prichádzaš po nás. Preto ja Ti ďakujem, Pane, za Tvoju milosť, za čas pokania, Panie. A ja tak žehnám, Panie, silu, Pane, církvi, Pane, nech je pripravená, Pane. mocnom a úžasnom mene Ježíš. Amen.